Nemám slov proste. Keď ráno prišla ryba cez 20 kg, tak už proste to bol môj osobák. Myslel som si, že to už je výprava snov, aj keby nechytím absolútne nič okrem toho. To, čo prišlo dneska večer, druhý záber od kapra, ryba cez 30 kg. Vysoko cez 30. Strašná morda, nemáme ho ešte presne zváženého, ale s vážiacim sakom 35-80. To je... Nemám čo k tomu dodať. Pozrite sa na to. 24 MX-ko s ananasovou popkou. To je proste raketa. To je niečo neskutočné. To je strašné zviera. Jo! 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 Bomba, bomba! Monštrum. Díky! Kámo.